Po dvojnásobnej prehre v predchádzajúcom kole v Komárne sa naše volejbalistky snažili vylepšiť bodové skóre. V prvom zápase to vyzeralo veľmi hladko a aj napriek neveľmi kvalitnému volejbalu naše hráčky vyhrali 3-0 na sety. Mrzí nás ten prvý zápas, lebo to mohlo byť lepšie. Po tomto zápase nastúpili obe družstva na druhý, v ktorom sme videli 5-setovú drámu. Do úspešného konca ju nakoniec priviedli hráčky z Komjatíc a vyhrali 3-2. Tento zápas nedopadol tak, ako sme očakávali. Chceli sme vyhrať, potrebovali sme získať body, ktoré sa nám žiaľ nepodarilo získať. Volejbalistky z Komjatíc oslávili svoj prvý úspešný duel v tejto sezóne. Prvý vyhratý zápas v tejto sezóne, takže sa tešíme a tá radosť sa nedá ani opísať. V druhom zápase trnavské hráčky poľavili a nehrali hru, ktorá by spĺňala očakávania trénera. Dnes prišiel super, ktorý je v tabuľke najslabší a bohužiaľ v oboch zápasoch sme videli veľmi slabý volejbal a preto teda Komjatícam blahoželám k prvej výhre v tejto sezóne. Najbližší zápas, ktorý odohrajú naše volejbalistky doma, bude v nedeľu 24. februára proti Krupine.